V ostatnom vydaní novín Mistral sme spolu s technickými a záhradníckymi službami mapovali nelegálne skládky odpadu v intraviláne mesta. Často sa však stáva, že na referát životného prostredia mestského úradu prichádzajú podnety, ktoré patria do kompetencií iných obcí. Michalovčania, ktorí radi navštevujú niekdajšie pľúca Michaloviec, lesopark na Bielej hore, sú často znechutení množstvom odpadu, ktorý je leda bolo porozhádzaný v priekopách. Mysliaci, že toto územie spadá pod mesto Michalovce, sa na kompetentných často obracajú so žiadosťou o prešetrenie a nápravu. Katastrálne územie mesta nezačína vždy presne tabulou, na to sú katastrálne mapy, ktoré presne vymedzia, kde ten kataster mesta začína alebo končí. Čiže niekedy je to 100 metrov, niekedy je to 50 metrov od danej tabule. Sú to lokality hlavne, ktoré sa týkajú katastrálneho územia obce Vinné, kde vznikajú skládky hlavne asi od občanov, ktorí odchádzajú zo svojich chát zo Zemplínskej Širavy a tento odpad v podstate zneškodňujú tak, že ho vyhodia priamo pri ceste. Nie je to územie mesta, takže občania, keď sa sťažujú, my to musíme riešiť v spolupráci s obcov Vinné, ktorá následne zabezpečí odstránenie týchto odpadov. Kvalita životného prostredia sa stáva v stále väčšej miere prvoradou záležitosťou i ukazovateľom životnej úrovne. A nie len to. Vzťah okoliu a prírode je aj merateľom kvality človeka. Jeho úcty, rešpektu a zodpovednosti k svojmu okoliu. Nech už sú to ľudia alebo príroda.